Vítajte pri piatom dieli série Najlepšie jedenáska histórie. Brankára s obranou sme v predchádzajúcich dieloch uzavreli, no a v tomto to začne byť poriadne pikantné. Prece len, robiť rebríček najlepších záložníkov, krídelníkov a útočníkov bude totálny strop, čo uvidíte v dnešnom videu. Ukážeme si 10 najlepších defenzívnych záložníkov všetkých čias, Nebudú chýbať ich štatistiky, zaujímavosti, v čom vynikali, a ani zoznam vyhraných individuálnych či klubových trofejí. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbalne Tradične TV. Poďme na to! Defenzívny záložník. Pozícia často prehliadaná, málo kedy docenená. Chvála Bohu sa tento trend pomaly z futbalu vytráca, čo je len dobre, i keď možno bežným divákom je tento post, ktorý je často spojený s pojmom Čierna robota stále prehliadaný. Do tohto videa som začlenil dva typy defenzívnych záložníkov. Tým prvým je klasický, deštruktívny záložník, barbar, ktorý bude búrať útoky súpera, ničiť ho. Tým druhým je defenzívny záložník playmaker, regista, ktorý sa síce pohybuje v pozíciách defenzívneho záložníka, no musíš okolo neho postaviť tým. Úplne najlepší príklad je trojica Pirlo, Ambrosini, Gattuso, kde hru tvoril Pirlo, no veľkú časť defenzívnej roboty za Pirla robil práve Gattuso s Ambrosinim. Čiže Pirlo bol hráč hrajúci na pozícii defenzívneho záložníka, ktorý úplne nevynikal v defenzíve, ale prišlo mi logicky tu zaradiť aj tento typ hráčov. Verím, že súhlasíte. Ešte predtým ako začnem, napíš mi do komentára, kto je pre teba v súčasnosti najlepší defenzívny záložník. Hoď to do komentu a ja začínam. 10. miesto Luis Monti. Najstarší člen môjho zoznamu, no jedného rovesníka tu ešte mať bude. Luis Monti je futbalista, ktorého som vo svojich videách už spomínal, hlavne zo semifinálového zápasu majstrovstie sveta 1934 medzi Rakúskom a Talianskom. Luis Monti dokonale ubranil Schindelára a Taliansko smerovalo k zisku majstrovského titulu. Zaujímavosťou je, že Monti reprezentoval aj rodnú Argentínu na majstrovstve sveta 1930, s ktorou sa prebojoval tiež do finále, no s ňou úspešný ako v prípade Talianska už nebol. Monti spojil svoju kariéru s Huracánom, Boca Junior, San Lorenzom a Talianským Juventusom. Za starou dámu získal 4 ligové tituly a celkovo odohral za Bianconeri 225 zápasov. Monty bol známy pod prezývku Double Ancho alebo ak chcete Double White a to z dôvodu, že dokáza svojim pohybom vykryť veľkú časť ihriska. K tomu musíme zratať obrovskú silu, ale aj techniku, keďže Monty dokázal dlhým pasom otvárať útoky svojho týmu. Kľudne ho môžeme označiť za jedného z prvých prototypov komplexného defenzívneho záložníka. 9. miesto Marco Tardelli Možno trošku smutný fakt, ale menoslov talianských futbalistov v tejto sérii za chvíľku nebude tak veľký, Prešli sme obránou, tam ich bolo kopu a aj v tomto zozname ich ešte nájdeme. V poradí už druhým, ak berieme Montyho ako Taliana, je práve Marco Tardelli. Ten pôsobil v úvode kariéry v menších talianských celkoch, no najznamejšie jeho pôsobenie z Juventusu a v závere kariéry si zahral aj za Inter. Za starú dámu odohral 375 zápasov, v ktorých strelil 48 gólov. A to aj z toho dôvodu, že Tardelli bol schopný zahrať na rôznych pozíciách v zálohe a niekedy bol využívaný aj ako ofenzívnejší záložník. Cardelli bol ale primárne defenzívny záložník, jeden z najlepších svojej doby. Bol známy pre svoje defenzívne schopnosti, tvrdú hru, výdrž, bol to taký barbar, no bol schopný aj skvele prihrať, vystreliť a podporiť útok. Komplexný defenzívny záložník, jeden z najlepších v histórii Talianska. S Juventusom vyhral 5 krát série A, pridal aj Európsky pohár, pohár UEFA či Európsky superpohár. Za skvadru Azuru nastúpil do 81 zápasov a bol členom týmu, ktorý vyhral majstrovstvá sveta v roku 1982 po finálovom víťazstve 3-1 nad západným Nemeckom. Tardelli sa v tomto zápase presadil aj strelecky. 8. miesto Zito Ako by v našom zozname mohol chýbať tento brazilský záložník z najlepšieho národného týmu v histórii a taktiež člen legendárneho Santosu. Zito strávil s výnimkou dvoch rokov celú kariéru v Santose po boku hráčov ako Pelé, Gilmar či Coutinho. Zito, celým menom Jose Eli de Miranda, odohral za brazilsky celok 727 zápasov, v ktorých strelil 57 gólov. Bol známy pre svoje vodcovské schopnosti, ktoré z neho robili doslova vodcu stredu poľa, či už Brazílie alebo práve Santosu, s ktorým vyhral 22 trofejí, vrátane Copa Libertadores a interkontinentálneho poháru. Úspešný bol aj s Brazíliou, za ktorú odohral 52 zápasov, v ktorých strelil 3 góly. Najväčšími úspechmi tohto hráča sú samozrejme dva triumfy s kanárikmi na majstrovstvách sveta 1958 a 1962. Zito samozrejme nesmel chýbať v oboch finálových zápasoch, v tom z roku 1962 dokonca skóroval, keď otáčal stav stretnutia s Československom na 2-1. 7. miesto Andrea Pirlo Ak som v úvode hovoril trošku o pozícii registu, spomenul som práve Pirla, ktorý v tomto zozname nesmiel chýbať, i keď ako vravím, nebol to klasický defenzívny záložník, ktorý by vynikal v defenzívnych činnostiach. Hru skôr tvoril, no pohyboval sa v miestach, kde sa pohybujú klasickí defenzívni záložníci. Jeho milimetrová prihrávka a milimetrový center to bolo niečo nádherné. Pirlo počas svojej kariéry hral v Interi, AC a aj v Juventuse. Najznamejšie práve spôsobenia v AC, no na sklonku kariéry dosiahol krásne úspechy s Juventusom a verím, že Rossoneri jeho odchod ľutujú doteraz. Za talianskú reprezentáciu odohral Pirlo 116 zápasov, získal z ňou titul majstra sveta z roku 2006, bronzovú medailu z Olympiády či striebornú medailu z majstrovstiev Európy z roku 2012. Pirlo je ocenený veľkým množstvom individuálnych trofejí, taktiež bol 9., 5. a 7. v ankete Zlatá lopta za roky 2006, 2007 a 2012. 6. miesto Jose Andrade Spomínaný rovesník Luisa Montiho, ktorý sa narodil 22. novembra 1901 svoju kariéru spojil výhradne s Južnou Amerikou a klubmi z rodného Uruguayu či Argentíny. Belavista, Nacional či Peñarol sú kluby, v ktorých zanechal najvýraznejšiu stopu. Andrade bol na svoju dobu skvelým hráčom, možno jedným z najlepších. Vynikal v defenzívnej činnosti, vedel obtu prihrávať, bol to klasický holding midfielder, ktorý v rodnej krajine získal tri ligové tituly, no úspešnejší bol na medzinárodnej scéne. Asi najlepšie opisuje schopnosti tohto uruguajského futbalistu citát, od nemeckého hráča Richarda Hoffmana. S Uruguajom, za ktorý odohral len 34 zápasov, dosiahol významné úspechy. Stal sa s ním historicky prvým výťazom Majstrovstiev sveta z roku 1930, vyhral dve olympiády a trikrát sa tešil z výťazstva na Majstrovstvách Južnej Ameriky. Na Majstrovstvách sveta 1930 sa stal tretím najlepším hráčom turnaja, ocitol sa v najlepšom týme turnaja, IFFHS ho označilo za 29. najlepšieho hráča 20. storočia. 5. Miesto. Patrik Vieira. Podľa fanúšikov Fotbal Netradičie TV, najlepší defenzívny záložník. Nutno povedať, že som musel našich fanúšikov vyzvať, aby súboj rozsekli, pretože v čase dokončovania videa mal tento hráč rovnaký počet hlasov ako Sergio Busquets, no nakoniec padol posledný hlas Patrikovi Vieirovi. V skale, hráčovi, ktorý svojou tvrdosťou, obetavosťou a vodcovskými schopnosťami dovedol Arsenal k historickému počinu. Zisku pohára pre víťaza Premier League bez jedinej prehry. Patrik Vieira počas svojej kariéry hrával za Cannes, AC, Arsenal, Juventus, Inter Miláno a zahral si aj za Manchester City. Najznámejšie je jeho pôsobenie u Gunners, za ktorých odohral 389 zápasov a strelil 33 gólov. Počas svojej kariéry vyhral s Arsenalom 3 ligové tituly, 3 FA Cupy, úspešný bol aj s Interom Milano, s ktorým vyhral 4x Scudetto. Legendárne ostanú jeho brutálne súboje s Royom z Manchester United, ktoré definujú obrovskú rivalitu Arsenalu a United z tohto obdobia. Viega odohral za francúzsku reprezentáciu 107 zápasov a bol pri tom, ako sa Leble tešilo z titulu majstra sveta z roku 1998 a majstra Európy z roku 2000. Viehra je viacnásobný člen najlepšieho týmu Premier League, podľa UEFA bol v najlepšom týme sezóny a taktiež členom FIFA 100. 4. miesto. Jožef Božik. Asi málo známe meno, to však ale nič neznamená. Božik odohral celú svoju kariéru v jedinom klube. Budapešti Honweb. To, že pôsobil na domácej scéne, môže trošku zhadzovať jeho kvality, no my sa tu reálne bavíme o členovi jedného z najlepších národných tímov na svete a hráčovi, ktorý bol svojim defenzívnym prínosom, ale tiež ofenzívnymi výpadmi, keďže bol často využívaný aj na ofenzívnejšie posty, tak výnimočný, že tu skrátka musel byť. Božik bol úspešný na domácej scéne, v rodnom Maďarsku je považovaný za jedného z najlepších hráčov v histórii, no zaujímavejšie je jeho pôsobenie v národnom týme. S tým vyhral olimpijské hry v roku 1952 a taktiež sa s Maďarskom prebojoval po boku hráčov ako Puska, skočiť Hidekuty až do finále majstrovstve sveta 1954, v ktorom podľahli Maďari západnému Nemecku. Božik nastúpil aj do najlepšieho zápasu 20. storočia, v ktorom Maďarsko ponížilo Anglicku na domácej pôde a vyhralo pomerom 3-6 za totálnej dominancie. Anglicko bolo v rujnách a celý svoj herný koncept museli prekopať. O tom som už ale video točil. Tretie miesto. Cloud Makelele. Mnohými futbalovými osobnosťami symbol defenzívneho záložníka. Hráč, ktorý definuje tento post a kľudne ho môžeme po ňom aj pomenovať. Makelele je revolucionár, ktorý svojou dynamickou hrou, súťaživosťou, bojovnosťou a agresivitou ničil útoky súpera a poskytoval dokonalú istotu hráčom hrajúcich pred ním. Maličký francúz, ktorému je v modernom futbale asi najviac podobný Angolo Kante, začal svoju kariéru vo francúzsku. V Nantes neskôr Marsej aby sa stiahoval do Celty Vigo, z ktorej ho uchmatol Real Madrid. Za Los Blancos odohral 145 zápasov, no nikdy nebol docenený, pretože to nebola hviezda, ale dríč, ktorý nechal na ihrisku všetko, no ale chápete, Zidane Figo to sú väčšie pojmy. Aj preto už po troch sezónach odišiel do Chelsea, no a v reále ľutovali tento krok dosť dlho a možno ešte aj ľutujú, keďže era Galacticos aj kvôli tomuto kroku nebola nikdy tak úspešná, ako sa čakalo. Makelele ale žiaril v Premier League, a bol pri prvých veľkých úspechoch Chelsea v novodobej histórii klubu. Za Francúzsko odohral tento defenzívny záložník 73 zápasov, no keďže v období rokov 1998 až 2000 ešte nebol pravidelným členom Le Ble, jeho najväčším úspechom s národným tímom je druhé miesto z majstrovstve sveta 2006. Druhé miesto. Sergio Busquets. Určite meno, ktoré vyvolá dávku agresivity, blbých komentárov, ale mne to absolútne nevadí. Busquets bol vždy kontroverznou postavou pre svoje teatrálnosti, no nenapadá ma vážne nikto lepší, kto v novodobej ére definuje lepšie pozíciu klasickej šesky ako Sergio Busquets. Busquets nie je len defenzívnym záložníkom, akým bol Makelele. Vlastne on toľko nikdy nenabehal, nenadrel, no určite má väčší defenzívny prínos ako taký Pirlo, no k tej defenzívnej stránke pridáva brutálny nadštandard v podobe tvorenia hry, ktorý je ešte nad úrovňou Pirla. Je to v úvozovkách taká kombinácia dvoch rozličných typov defenzívnych záložníkov. Deštruktívneho a tvorcu hry. I keď percenta pridávam práve tomu tvoreniu hry a ukážkovej technike. A preto je pre mňa Busquets najlepšou šeskou moderných dejín. Sergio odohral v Barcelone 528 zápasov, v ktorých strelil 13 gólov a pridal 35 asistencií. Z Blaugrana vyhral veľké množstvo všetkých možných trofejí a priznám sa, že verím tomu, že ak sa raz k tomuto videu vrátim, bude tento hráč už číslom 1 v tomto zozname. Busquets je 112 násobný reprezentant Španielska, s ktorým získal titul majstra sveta a jeden titul majstra Európy. Prvé miesto Frank Rijkaard Najlepší defenzívny záložník všetkých čiast. Podobný hráč ako Sergio Busquets, no ešte agresívnejší, dynamickejší, schopný po zničení útoku zakladať útoky je až smutné, že sa o tomto vynimočnom futbalistovi nehovorí v takých superlatívoch ako o iných, síce ofenzívnejších záložníkoch, ale Rijkaard by mal byť určite na rovnakej úrovni ako Zidane či Xavi. Smrteľne vážne. Majestro zo stredu poľa je najznámejší zo svojho pôsobenia v Ajaxe a AC Milano. Za tieto kluby odohral spolu 468 zápasov, získal s nimi obrovské množstvo titulov. Ligové, poháre, ligu majestrov, no skrátka všetko, čo sa len vyhrať dalo. Hráč takých kvalit musel byť samozrejme aj členom národného týmu, za ktorý nastúpil do 73 zápasov. Najväčší úspech za Oranes prišiel v roku 1988, kedy sa stal majstrom Európy. Z individuálnych trofejí môžem spomenúť dve tretie miesta v ankete Zlatá lopta, ocenenie pre najlepšieho hráča série A a taktiež členstvo v zozname FIFA 100. World Soccer ho zaradil do skupiny 100 najlepších futbalistov všetkých čas. Súhlasíte s môjim výberom? Kto je podľa vás po pozrieky tohto zoznamu najlepším defenzívnym záložníkom všetkých čas? Napíš do komentu. Toľko dnešné video, ktoré tentokrát patrilo defenzívnym záložníkom. V ďalšom videu nás tentokrát čakajú klasické osmičky a výber týchto hráčov bude opäť náročnejší. Ak sa ti video páčilo, tak ho určite nalajkuj, aby sa dostalo k väčšiemu počtu ľudí a nezabudni nás sledovať aj naďalej. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách. Nazdar. Meow.